tohto videa, v tomto videu nemusíte ani like, odber, komentár, nič. Toto video je urobené iba pre Minecraftovú legendu, ktorú tu vidíte všade, Technoblade. Áno, Minecraftová legenda, ktorú musí každý poznať, ktorá zomrela asi, vieme asi jak, všetci to snad vieme, že zomrela na rakovinu. A zdá sa mi, že som robil alebo kedy to mal, prvého ma narodení. Hej, prvého som robil short, alebo čo som robil za ma narodení. Tak tu robím, lebo v tento deň, videl som to v tento deň má narodení. V tento deň by Technoblade, v tento deň Technoblade zomrel, keď zomrel danese. Tak som tu asi nejakú randomnú hru, ktorá je o tom. Sú tu všade sochy, to si môžeme sa prečítať. Poviem tak, aby... He is the strongest artist in the world. His name is God of War. Áno, tuto máte angličke. Toto video vôbec nebude zostrihané, čiže kvalitu videa nezaučujem. To je toto ešte. Auta. Tu sú ešte niečo. To je budova. Technoblade. Rest in peace. Rest in peace, Technoblade. Yes. Skoro som to mal plesť? Neviem. Takové auto. To je povedané to existujúce auto. Overnail Nuke. Tak vlastne čo asi nezískam. To asi k tej soche sú ešte písa. To je asi poslané. Tam som neviem, či sa pozrela, tak sa tam znova pozrela. Jo, jasný pis. Donate. Vieš čo? Neplánoval som to, ale to video kustík vylepším. Zadonatem do tejto hry. Dovedem naspäť. Tak, musel som. Tu znova Technoblade s diamantovým mečom. In loving a member of Alex. Technoblade. Ale... Tu je čo? Tu je asi dlhé, fakt nebude. Jo, ja som mi to lagol. Tu mám 3%. Aha. Job. Môžem do toho sadnúť? Asi to nefunguje. Job, tak to nefunguje. Tak to nechám tak, toto je čo? Minecraftová točka. Tam je čo? Kamene, hĺbka? Musím sa s vami odpáť o niečom inom? Lebo tu táto hlasu si vôbec nedal. Tak táto hra nebola vôbec zlá. Sme si aspoň kústik pripomenuli našu Minecraftovú legendu Technoblade. Čiže nemusíte tu dávať ani like, ani odber, ani komentár, ani nič. Nemusíte to ani zdieľať, ale môžete. Musíte to video, musíte užiť. Keď to... Tu som chcel dojsť, bo tu by mal byť... Dobre. To čo bolo? Ja nejaký secret potom. Aha. Fialný portál. Aspoň vidíme ten obrázok tu celý. Dobre, toto video bude u konca. Postavím sa tu k hĺbke nejakej. Stále som zobral ten plast? Ja, hej, dobre. Teraz som zobral ten plast. Tak čo dám späť. Neviem, prečo mi nabehne. Takže toto video bude u konca. Neviem rozprávať. Takže ďakujem, že ste to video celé pozreli a Technoblade never dies. Oh, you some kind of king? No. That's a legend. If I had another 100 lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time, as those were the happiest years of my life. I hope you all go on to live long, prosperous, and happy lives. Technoblade out.